袋ちょっと。あの根はに。Janko, mne je neskutočnú cťou, že sme teda strávili spolu nejaký čas, pretože vidieť vás v tom ringu, tak ja som bol hotový z vás. Ja som na zadok skoro spadol. Ale predsa len, my sme relácia, ktorá by mala plniť ľuďom niečo, čo sú možno také ich sny alebo túžby do života. Je jedno mesto, do ktorého by ste sa vy ešte rád vrátili a pozreli. To je nesplnená žiadosť. Kam? No tam, kde som získal to, čo ma trošička preslávilo a žijem v tom ako Helsinky. Do Helsinky. No. Janko Zachara, opäť, po 66 rokoch cestuje do Helsink. Ďakujem veľmi. Ale myslím, že toho, čo som poznal a čo boxoval Hemeleinen, tu nevidím. Hemeleinen tu není, ale je tu Tomi Kováč. Ježišmaria, áno, áno. Všetko som čakal, len teba nie. Poď. Hop, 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 hop. Krač. A keď sme to tak brali zo začiatku, že si len troška ťukneme do tých rukavíc, on sa tak rozbehol, že už som mal aj dosť, že som sa aj, nehovorím, že unavil, ale som sa zadýchal a až som sa spotil. A on vyšiel stále, stále ďalej. My máme pre vás ešte jedno veľké, ja si myslím, že krásne prekvapenie, tak sa treba slávnostne obliecť a ideme na to. Som šťastný, že sme mali možnosť sa veľa rozprávať, byť len dvaja. A ja som len počúval jeho prírody.